Digitálny vzdelávací objekt, čiže DVO, je informácia alebo vedomosť uložená v digitálnej podobe, pripravená v databáze na použitie v hodine. Učiteľom umožňuje pripraviť si hodinu z jednoduchých, praktických, overených a bezpečných prvkov, tak, aby hodina bola efektívna a účinná. Len oni vedia, čo dnes na žiakov zaberá, akým spôsobom komunikujú, akým spôsobom rozmýšľajú a akým spôsobom ich zapojiť do výučby. Učitelia, ktorí majú záujem stať sa našimi partnermi, môžu sa k nám prihlásiť, zaregistrovať a stanú sa našimi spolupracovníkmi. Cez špeciálny formulár, ktorý je na našom portáli www.digitalnevzdelávanie.sk, nám učiteľ pošle scenár. Scenár sa zaradí do databázy, ten neskôr pozrieme a prípadné nedostatky edukačné konceptóry upravia. Ak je tento scenár upravený, dostaneme ho my grafici a nám slúži ako zdroj informácií a my potom vieme, čo z toho scenáru máme vytvoriť. Sadneme k našim počítačom a hodiny a hodiny budeme pracovať na tom, aby sme tomu dali perfektnú vizuálnu stránku. Učiteľ môže digitálny vzdelávací objekt použiť podľa spracovania v časovo otvorených úsekoch, to znamená v jednotlivých fázach vyučovacieho procesu, v ktorých sa budú realizovať jednotlivé čiastkové ciele. To znamená pri príprave žiakov k novému učivu alebo výkladu nového učiva, po prípade opakovaní, utvrdzovaní učiva alebo preverovaní vedomostí u žiakov.